Milé deti, žiačky speváckého oddelenia základnej umeleckej školy Jozefa Haydna ukončili hudobnú časť dnešného večera. Nezostáva mi nič, len poďakovať sa za ich pekné výkony, za cit a rozum, ktorý vložili do svojej absolventskej skladby. Prajem im za všetkých pedagógov, aby všetko v živote zvládali tak, ako dnešný večer, s ľahkosťou, s radosťou a bez stresu, lebo hudba je hlavne o radosti. Ale tónmi hudby sa dnešný koncert ešte nekončí. Dovolte mi, aby som teraz pozvala všetkých absolventov na pódium. A tak ako každý rok, aj tento by sme im radi odovzdali spomienku na dnešný večer, pamätné listy. A taktiež rodičovské združenie by rado venovalo knižné poukážky a knižné dary od rodičovského združenia. No a ešte predtým poprosím pani Kontárovú, ktorá nám povie pár slov za rodičov. Milí absolventi, vážený pedagogický zbor, vážení rodičia, starí rodičia, priatelia základnej umeleckej školy. Dovoľte mi, aby som vás privítala na dnešnom absolventskom koncerte. Každoročne sa koncom školského roka lúčime s našimi absolventmi, ktorí sa na tento slávnostný okamih pripravujú s úsilím a s radosťou. Učitelia si v tento deň zvyčajne nostalgicky spomenú na to, akí drobčekovia boli súčasní absolventi pred niekoľkými rokmi. 8 rokov sa snažili učitelia harmonicky rozvíjať ich zmysly a city, ktoré sú základom estetického vnímania sveta. Poďakovanie patrí učiteľom, ktorí k tomu okamihu doviedli deti svojou prácou, rodičom za ich dlhoročnú podporu a absolventom za to, že vydržali a rozvíjali svoj hudobný talent. Zostáva nám iba dúfať, že štúdium na tejto umeleckej škole zanechalo trvalé hodnoty, s ktorými budú žiť v budúcnosti a na učiteľov spomínať v dobrom. Ďakujeme pani Kontárovej, jej slová budú povzbudením do našej tvorivej práce s našimi žiakmi a s vašimi deťmi. A teraz už poprosím naozaj absolventov, aby prišli na pódium. Čítam mená, ktorí absolventi absolvujú v školskom roku 2014-15. Vy môžete trošku vystúpiť dopredu, absolventi, aby vás vaši rodičia, rodina mohli trošku možno aj odfotiť. Takže v školskom roku si absolventské vysvedčenie na konci školského roku prevezme Samuel Šablatúra, ale v programe je druhá. Tak potom slečna Ildiko Elizabeth Halák. Samuel Šablatúra. Číslo 3, Viktória Kontárová. Klaudia Šarkaňová. Michal Krásny.
Lovás Mark. Oliver Jablončík. Ágová Anna Mária. Samuel Šablatka. Miroslava Mordavská. Zárecký Mária. Jozef Martin Kulka. Adriana Šáliová. Jančíková Bianka Čila. Viktória Šeferová. Barbara Tótová. Anna Eržebet Marko. Mancalová Mária Terezia. Oršoja Kontárová. Simona Mikovčíková. Kristián Ježo. Mesároš Kristína. Viktor Sabo. A Gabriela Sabová. Ďakujeme vám, milí absolventi, a prajem vám veľa pekných chvíľ s peknou hudbou. A teraz vás poprosím, aby si trošku ustúpili dozadu, aby mohli prísť vaši pedagógovia, ktorí s vami dnešnú absolventskú skladbu naštudovali.
naozaj záver dnešného večera. Ďakujem vám, že ste prišli, že ste nám venovali svoj čas. Ďakujeme Mestskému úradu, zriaďovateľovi mesta za celoročnú korektnú spoluprácu a tešíme sa na koncerty základnej umeleckej škole niekedy v budúcnosti. Dovidenia.